Čau, čau, som tu zase ja, doktor Egreš, alebo pomoc od doktora Egreš a ne Let's Play. Dneska zdravím všetkých Minecrafťákov, tekyťákov, hexiťákov, techničákov. No, techničákov asi nie, lebo techničák má veľa ľudí na svete. Ale jeden môj kamarát v dávnej dobe vytvoril cracknutú verziu na Hexit, Techit a takéto veci. Vy si hovoríte, že odkiaľ to môžem stiahnuť, bohužiaľ on to nedal na internet, tak ja mu na to teraz robím takú menšiu reklamu. Ja vám dám popis na ulož to zase. Má to 2,78 MB alebo nejak tak. Vidíte, krátke tekit, 6. launcher. On tak pekne urobil. Ono to je vlastne niekrát okopírované, iba je to cracknuté. On to okopčil. Treba mu dať facku. Nie, robím si srandu. Je to perfektná vec. Chcete si zahrať Hexit, môžete. Chcete si zahrať Techit, môžete. Chcete si zahrať, ja neviem, Galaxycraft, môžete. Vidíte, je tu Hexit, Techit, Techit Little, Waltz, Big Dig. V Big Digu je 110 modov. Doporučujem zahrať si niekomu, kto má Techit a takéto veci, prejdete už úplne. Je to úplne bláznivá hra. Je tu obyčajný Techit, je tu Yorkbox, je tu Hackmine, je tu dokonca aj Minecraft. Kto by to bol čakal, že je tu Minecraft? LGM je tu, Lapitos Galacticraft modpack, to som ani nevedel, že tu je. A je tu Craftpack RPG, čo je úplne perfektná vec, keď sa prihlásite do Minecraftu, čiže do obyčajnej hry. Tak to pustíte, vyskočí vám tabuľka, či chcete hrať RPG, vydáte áno. Objaví sa vám obrovský hrad, vygenerujú sa vám nové príšery, vygenerujú sa vám tam ľudia, vyzerá to skoro ako Skyrim, by sa dalo povedať. A mám tu aj takú vec, že add the new pack. Vy si vlastne nájdete stránku, na ktorej sa dajú tieto veci stiahnuť. A sem ju dáte. Aby som vám to ukázal, ale ja už som tú stránku bohužiaľ tiež zabudol. Ale keď budem uploadovať video, pokúsim sa na ňu prísť. Keď budem uploadovať video na YouTube. Ja vám ju dám do popisu. Takže nebuďte smutní. A ešte je tu druhá vec. Lebo toto je to jednoducho zamodované a nie na tých slabších počítačoch sa to dlho načítava. Je tu Cracked Technic Launcher, to je iba na Techit a Technic, neviem. Hexit ani tieto veci tam nejdú. Je to úplne iba na Techit. Máte tu Techit Classic, Waltz nejde, ani Yobox, ani Vanilla. Tieto custom packy sa mi zdá, že idú. Ale úplne hore je aj Technic. Je Technic, Techit Little, Techit Classic a tieto custom packy. Tie zbytné veci nejdú. Pretože to není robené na to, nebudem vám to jednoducho stiahovať. Vy si dáte napríklad Hackmine, napíšete si sem svoje meno, ja tu mám Marek258, dáte si zapamätovať login. A jednoducho no vám to nepôjde. Dáte si, potom keď budete chcieť hrať Techit, zase rozprávam o Techite. Dáte si Techit, dáte si sem Options a môžete si tu vyberať verzie, ktoré chcete. Ja mám Red Build nastavenú. Môžete si ho vyberať na techniku verzie. A to bude asi všetko k tomuto dielu, pretože tu toho už fakt viac není. Chcel som urobiť dlhší diel, ale bohužiaľ sa mi zdá, že bude kratší dokonca ako ten prvý. Zase vám to dám dokopy. Pridať do archívu. OK. Zase vám to zarchivujem dokopy. Nebojte sa, popis vám napíšem. Ešte som vám zabudol povedať k tomu multi-MC. Heslo nehajte také, aké je. Sú to 4 nuly. Nehajte to na pokoji, lebo keď to niekedy prepíšete, zabudnete to a budete v keli. Budete tam písať 3 jednotky, 4 štvorky, 5 osmičiek a úplne si to pomýlite. Takže tak, ako vidíte, ja tu stále ešte z prvého dielu bota mám. Dúfam, že bude veľa odberov, veľa lajkov. Ja vo vás verím. Čau.